Položím to? Neotváraj to, sme v obchode. Zvonka. Ne. Jesi. Jo, je. Pro Pikachu. Plač, plač. To je asi plač, To si dobré dimy. Nejaký už načatý? Jo. Náhodou dobre to bolo, čo? Spívaj. To si neodfotila. Neodpoď, ja to natočem, ale... Čo ti nechce? To bude video teda. Juuu. Myslím to, hej? Čo sme? Že som to nevypla. Toto by bolo škoda nenatočiť. Tu by si byl, Antiková. Maj zuby. Myslím to, Pečka. Nemusíš. A nemňajú. No. Vieš, no, bez takú, že mi šúfajte. Hlavne,